Idem prvýkrát robiť palacinky z acidofilného mlieka. Som to zmixovala celé dokopy, tak potom vám ukážem už výsledok. Takto vyzerá cesto. Neviem, či ho vidíte. Je tam vlastne acidofilné mlieko, múka, ja som dala polohru, má tam ísť hladká, 2 vajíčka, kokosový cukor, kypriaci prášok, vanilkový extrakt a to je všetko. A ešte voda na zriedenie. Tak idem sa do toho pustiť a ukážem vám potom výsledok. Tak, palacinky sa podarili. Môžete vidieť na tanieri. Nie sú veľmi sladké, lebo som tam dala kokosový cukor, ale nejak to cesto až tak veľmi neosladilo. Sú trocha krehkejšie, čiže niektoré sa lepili, tak som musela vymeniť ešte aj panvicu za kvalitnejšiu. A sú také iné, lebo to acidofilné mlieko naozaj tú chuť úplne zmení ako klasické mlieko, keď dávate do palaciniek. No my sme si ich dochutili slivkovým džemom domácim, arašidovým maslom a mali sme ešte sušené hrozienka. Takže ideme si palacinky vychutnať a najlepšie sa palacinky vychutnávajú vo dvojici. Ahojte. Čaute.